a pochopíš, že ozajstný poklad máš vo svojom srdci. Končený! Ten si nectí našu komunitu. Party sa skončila, kámo. Daj mi tú guľu. Počkaj, niečo ti poviem. Čo? Rýchlo, bežte! No way. Nie! Ani omylom, kámo! Nedrž ma za vlasy! Len pokojne, nechaj sa riadiť mojimi bokmi, inak to nejde. Čo? Nebojte sa, stlmím dopad vedrom s vodou. Billy! Čas semifinále Nether má talent. Malá Malgoša vždy snívala o tom, že bude páku. Musím zachrániť Denisa. Poď sa. Môžeme ísť cez ne, alebo po ne. To bude rýchlejšie. Generál Tangus! Veľká čičky šagánu, no jasné. Aký si rozkaz. Kagaret! Áno. Moje diamanty. Tak to už je...